Priatelia, dneska je 10.4. Sme v Liptovskom Mikuláši u mňa doma. Uvidíte môj bordel u Frenkyho Machina. 10.4.2018. Dobre. Alko, toto som kúpil. Mne sa tato rifle bláča. Stále kúpujem jak blázon. Toto nestali veľa. Len 40 eur, vidíš to. Palino. Neviem, ale tak mne sa páča. Tak, vieš ako, možno niekomu nie, možno niekoho štýl. Dobre, ľudia moje milí. Včera bola akcia. Len po 50 centov robíme reklamu v Tesku. Kilo pomarančov, moji milí. Tak to sa si myslím opraví. A to sa myslím, že ako keby oplatí. Dobre, dobré ráno máme. Dneska s Markízou. Tak tým pádom vidíme. Ideme urobiť u mňa doma, koľko mám kilo, aby ste videli, aký som tučniak. Ale pozor, ja nemám. Ja nemám, a moji milí, aj sádlo, hej, potom keby budete chceť v druhom videu, tak sa vydlečem a uvidíte, že mám samé svaly, lebo sa cvičil aj cvičím. Dobre, ale ideme urobiť taký test. Mám 110 kg, hej, či som pribral, či som schudol. Počkajte, urobíme to takto, moji milí priatelia. A teda, jedeme na to. Teda, 111 kg. Tuším, 110 kg. Poďte sem, pán kameraman. Teda, ja vám to ukážem bližšie, hej? A ľudia milí, vidíte? 110 kg. Kde to ide do mňa? Teda, utekajte. Videli ste? 110 kg. Ja som ja tučniak. Počkajte, ja sa vám otočím, aby ste videli proste, že aby ste si ma všimli. Ale tak ja neviem proste, tak to je dobré, že aj človek má ako keby, a keď som mal 135 kg, tak som vôbec tak tiež nevypadal o trošku viacej, ale to nevadí. Počkajte, ešte teraz sandy urobíme, hej. Ale aby ste videli, že som nie až taký tučňák. Keby niekto cvičil, tak nemá toto, hej. By mal rovné ruky, ja sa z toho smejem proste. Prsia mám, ako žena, ale ako aj chlap, hej. Dobre, nevšimajte si u mňa ten neporiadok, lebo dobre, teraz zase nemám úplný neporiadok. Dívajte, šuflíky mám proste, by som si myslel, že až poriadok mám. Aby niekto ma neohováral. Dobre, v ladničke nebudem vraviť, že mám poriadok, ale aspoň niečo. Ideme na to. Pálko, pre teba, keby si náhodou chcel takéto rifle, tak ti kúpim, hej? A čo sa týka, hej? A tento televízor už nechcem. Tento pin. Potrebuješ, tak ti ho dám, darujem ti ho. Alebo za symbolickú sumu. Dobre, dobre. Ideme na to. Mám proste môj neporiadok. Aby ma aj na tom internete ľudia ohovárali, že proste si neviem urobiť poriadok. Ale tak, ja nestíham. Dobre, teda, poďte sem. Mám tu aj bandásky vody, keby som bol smetný, lebo bude teplo, hej? Dobre, teda, odsudzujte ma veriaci, aj to je pre vás, ja som síce katolík, ale Budha, veľa ľudí proste to odsudzuje, hej? Moja lampička zlatá, krásna. No tak čo už, mám tu aj rebrík, ukážem sa, že som aj nezodpovedný. Hej, prosím, že som, dá sa povedať, odložíme ho do pindice, dobre? Poďte sem, moji milí. Poďte sem, pán kamerán, k tomu budu a ukážte im proste týmto ľuďom, že je čo sa týka. Dobre, tak teda, moji milí, teda, čo sa týka, to je, dá sa povedať, Palko, toto zrkadlo je dosť veľké a ja mám už dosť veľká zrkadlo. No, dobre, mám dvere pancierové aj v Krušovciach, aj v Žiline, aj v Liptovskom Mikuláši, hej. Teda, ale mám neporiadok, nehnevajte sa. Dobre, moji ľudia, milí, pekní. Kto ma pozná, tak strašne vie veľa, že mám proste pohárov, ale tak ja, to nie je určite choroba. Hej, mám síce neporiadok, ale čo mám proste robiť, hej. Že sa tak, Valko, túto tašku ti už dám, už ju nepotrebím, ak chceš. Bez urážky, hej. No, bez urážky, tak teda, čo sa týka, videli ste tučnieka, to je reklama na tučňata, ale ja nemám, upozorňujem sádlo, mám svaly, ale tak neviem, kde mám proste tých ešte
110 kg, hej. Držte sa, majte sa.